Istanbulský dohovor je vec pomerne nová, ale chcel by som vám porozprávať širší príbeh, ktorého je Istanbulský dohovor len tou jednou, zatiaľ poslednou časťou. Pred mesiacom sme si pripomenuli, už to tu bolo spomenuté, 100 rokov od bolševického prevratu v Rusku, ktorým začal komunizmus. Historici uvádzajú, že počet obetí komunizmu, teda ľudí zavraždených, vyhladovených v hladomoroch, či tých, čo zomreli vo väzení, ak zarátame aj Čínu, činí 100 miliónov. Povedali vari bolševici pred 100 rokmi, toto chceme urobiť? Nie. Hovorili, chceme pomôcť chudobným. A prečo došlo k toľkým tragédiám? Nestačí si totiž postaviť cieľ, ktorý znie pekne. Ak použijete prostriedky, ktoré protirečia podstate človeka, cieľ sa rozplynie. A komunisti hlásali nezmieriteľný boj medzi triedami a chceli dosahovať ciele bez Boha a proti Bohu. Milí priatelia, a tento príbeh, podobný príbeh sa opakuje aj dnes. Nezačal ďalším výstrelom z Aurory a ďalším dobitím nejakého paláca ozbrojenými revolucionármi, ako to prebehlo v Petrohrade v roku 1917. Prichádzal postupne, krok za krokom. Až zrazu si uvedomujeme, že v našom veľkom spoločenstve Západu sa ľudský život zabíja ako v rannom štádiu potratom, tak eutanáziou v jeho neskorom štádiu, že sa zmenil pojem manželstva, že manželstva sa rozpadajú nevydanou intenzitou, deti sa rodia mimo manželstva, že ženy si nechávajú donosiť svoje dieťa v materniciach náhradných matiek, že tých detí máme stále menej, že sa prevrátila morálka. Čo bolo morálne kedysi, vyhlasuje sa dnes za prekonané, smiešné, dokonca škodlivé. A čo bolo v rozpore s biblickou morálkou, sa dnes vyhlasuje za morálne. A je to vraj v poriadku. Presvedča nás vládnúca kultúra. Kultúra to je to, ako žijeme. To sú naše kultúra, to sú naše hodnoty. A nová kultúra nám hovorí, že na výchovu dieťaťa netreba mamu, alebo nevadí, že chýba otec, že rodičia už nemajú právo protestovať proti tomu, aby sa ich deti učili v školách túto novú, nepravdivú morálku. No a v tom najnovšom štádiu nás začínajú učiť, že byť mužom či ženou nie je čosi nemenné. Že muž sa môže stať ženou a naopak. Tak si povedzme najprv, ako sme sa sem do takéhoto stavu vlastne dostali. Ako k tomu všetkému došlo? O komunizme sme sa učili, že predovšetkým ide o zoštátnenie výrobných prostriedkov, že všetci máme byť zamestnancami štátu, aby nebolo vykorisťovanie. Ale v základoch tej ideológie bolo aj čosi iné. Karol Marx a Friedrich Engels už pred 170 rokmi hlásali, že i rodina, nie len fabrika, je miestom vykorisťovania. V manželstve muž je meštiakom a žena proletárkou, povedal Friedrich Engels. A že tú ženu treba oslobodiť. A tak ich nasledovníci si osvojili, že revolúciu treba spraviť nielen v ekonomike, ale i v rodine. A neboli by sme sa nazdali, kam to až títo nasledovníci dotiahli. V prvej Leninovej vláde sedela žena, komisárka pre sociálne veci, ktorá sa volala Alexandra Kolontajová. Tá vláda ako prvá na svete legalizovala umelý potrat. Kolontajová bola aj teoretičkou
bolševického feminizmu. Hlásala novú bolševickú ženu, ktorá bude slobodná tým, že bude ekonomicky nezávislá od svojho muža, svoju sexualitu nebude skrývať a vždy slobodne pôjde tam, kam ju srdce bude ťahať. Za výchovu jej detí má viac zodpovedať štát, ako ona sama. To je to isté, čo hovorí dnes už po 100 rokoch skoro súčasný feminizmus. V jednom zo svojich románov Kolontajová oslavuje výrok slobodnej matky, ktorá hovorí, že jej dieťa otca nepotrebuje. Dnes nová kultúra prikazuje šíriť po školách, dokonca v škôlkach, sexuálnu výchovu. Prvým politikom, kto sa o to v Európe snažil, bol zrejme pred 100 rokmi maďarský komunista György Lukács. V roku 1919 bol komisárom vo vláde Bélu Kuna počas Maďarskej republiky Rád. Jedno meno si musíme obzvlášť pripomenúť. Pred druhou svetovou vojnou bol najvýznačnejším teoretikom talianskej komunistickej strany Antonio Gramsci. Tento vysvetloval svojou teóriou kultúrnej hegemónie, prečo sa neuskutočnili tie Leninove sny o svetovej revolúcii, ktorá sa mala konať po víťazstve bolševizmu v Rusku. Gramsci povedal zhruba toto. Teraz to nebude tak, že nejaké západoeurópske červené gardy dobijú nejaké zimné paláce v krajinách západnej Európy. Takéto akcie patria do tzv. Vojny manévru. Tej však musí predchádzať tzv. Vojna pozície, hovoril Gramsci. Najprv sa musia dostať revolucionári do pozícií v tých ustanovizniach, ktoré rozhodujú o kultúre. Masy sú totiž, ako hovoril Gramsci, pod vplyvom starej kultúry, ktorú určuje kresťanstvo, najmä katolícka cirkev. Teda, najprv si masy musia tisíckrát prečítať novinové články, ktoré napíšu v tých novinách usadení revolucionári. Musia si prečítať romány, napísané revolučnými literátmi. Pozrieť filmy, natočené vizionármi revolúcie. Študenti na univerzitách musia byť vedení profesormi, ktorí si želajú víťazstvo revolúcie. A všade tam sa musia masy dozvedieť o úplne iných hodnotách, než aké sprostredkuje stará kultúra. A aby sa tak stalo, revolucionári sa musia dostať do médií, filmu, literatúry, na školy. Skrátka, revolúcia musí najprv prepochodovať cez inštitúcie, ktoré rozhodujú o kultúre. Toto hlásal Gramsci. Po druhej svetovej vojne pôsobili i v západnej Európe silné komunistické a socialistické strany. Najmä teda v Taliansku a Francúzsku boli komunisti veľmi silní. A títo v 50. rokoch oslavovali Stalina rovnako ako tí naši. Ale v 60. rokoch, po potlačení maďarského povstania sovietskou armádou v roku 1956, po tajnom prejave Chruščova na 20. zjazde, pochopili, že sovietský typ komunizmu stráca príťažlivosť. Že neporazia pravicu na poli ekonomiky, lebo obyčajní robotníci na západe žili blahobytnejšie ako robotníci v sovietskom bloku. Pochopili, že musia nájsť iné témy a s nimi porážať pravicu. Zrazu hovorili, my nie sme s Moskvou, my sme eurokomunisti. Vsadili na ľudskú slabosť a zvolili si témy rodiny, všetko, čo súvisí s rodinou. Príklad. V povojnovom Taliansku boli komunisti 40 rokov v opozícii a 40 rokov boli kresťanskí demokrati vo vláde. Ale komunisti v parlamente predkladali zákony s týmito témami a spájali sa s opozície s menšou socialistickou a liberálnou stranou,
ktoré boli s kresťanskými demokratmi vo vláde. Takto v roku 1970 presadili rozvody, v roku 1978 potraty. Podobný príbeh sa odohral vo Francúzsku a ešte aj inde. A tak sa ľavica naučila porážať kresťanských demokratov a konzervatívcov. Zachutilo jej to, pokračuje v tom doteraz, prešla na témy zmeny definície manželstva a najnovšie na ideológiu genderu. A pozrieme sa na zmenu, ktorá nastala v kultúrnych ustanovizniach Západu za posledné polstaročie. Ako sa hovorí v médiách, v filme a následne aj v politike, v umení, o manželstve, homosexualite, potratoch, eutanázii, drogách, rovnosti či nerovnosti kultúru a tak ďalej. Vidíme, že ľavica dokončila víťazne Gramsciho pochod. A tak sme sa ocitli tam, kde sme. Ako sa v tomto procese správali kresťansko-demokratické strany? Všetky prešli viacerými fázami odkresťančenia. Najprv sa tvárili, že nevedia, čo sa deje. Potom si nevšímali, že ich vládni partneri sa spájajú s opozíciou, aby presadili protikresťanské zákony. Nevzburili sa. V Taliansku kresťansko-demokratickí politici, premiér Giulio Andreotti, prezident Giovanni Leone i ďalší ministri podpísali zákon o potratoch, aby mohol výjsť v zbierke zákonov. Tým umožnili, aby zákon, s ktorým nesúhlasili, sa stal platným. Podobný príbeh sa stal v Belgicku v roku 1990 aj inde. V ďalšej fáze kresťanskí demokrati sami preberajú do svojho programu protikresťanské návrhy. Ešte v ďalšej fáze si pochvalujú, akým dobrým smerom sa vydali. A v poslednej fáze už vylučujú zo svojich radov tých svojich členov, ktorí chcú ostať kresťanstvu verní. 4 roky dozadu v Írsku vládnúca strana Fine Gael, kedysi kresťansko-demokratická, presadila liberalizáciu potratov. Ministerka Lucinda Creighton a 4 poslanci z tejto strany odmietli za to zahlasovať. Boli vylúčení zo strany a dnes už sú mimo politiky. V Amerike sa striedajú pri moci 2 strany. Demokratická strana prepadla novej kultúre, kultúre smrti už veľmi dávno. Republikánska strana je nemastná, neslaná. Ani Slovensku sa tento trend nevyhol. KDH má za sebou hrdinský zápas za kresťanské hodnoty, ale v 90. rokoch prešlo bolestným pokušením, ktoré ho navždy poznačilo. Onen gramsciovský pochod inštitúciami prechodoval aj cez kresťanské strany. Aká je štruktúra moci novej kultúry? Ako nám nová kultúra vládne? Pre komunistov bolo pri prevrate v roku 1948 kľúčové, že ovládali bezpečnostné zložky, políciu, armádu, ľudové milície. Tie boli zárukou úspešnosti prevratu. Až potom komunisti ovládli všetky médiá, školy a cez ne šírili svoju ideológiu. Štruktúra dnešnej novej kultúrnej moci je iná. Ovládnutie bezpečnostných zložiek pre ňu nemá prvoradý význam. Už sme spomenuli, pochod cez inštitúcie, ktoré určujú kultúru, to je prvoradé. A dôležité sú pre ňu súdy. V Amerike všetky dôležité rozhodnutia v prospech novej kultúry urobil najvyšší súd, nie kongres, nie poslanci. V 60. rokoch, už jak dávno, najvyšší súd zakázal modlitbu na začiatku vyučovania v
školách. V roku 1973 povolil potraty. Pred 2 rokmi najvyšší súd rozhodol, že manželstvo môže byť i zväzok osôb rovnakého pohlavia. Mimochodom, čo to má spoločné s demokraciou? Ľudia vo voľbách hlasovali za niečo iné, ale nakoniec aj tak je to inak. Minulý týždeň ústavný súd rozhodol, že manželstvo má byť aj pre páry rovnakého pohlavia. Obe strany, ktoré teraz vytvárajú vládu, ľudovci a slobodní, sú proti, ale podriadia sa. A takýchto rozhodnutí je veľmi veľa. Tomuto sa hovorí justičná tyrania. Mať svojho človeka na súde je pre novú kultúru dôležitejšie, ako mať svojho človeka vo vláde. Pred 2 rokmi sa to stalo i na Slovensku. 2 inštitúcie, prezident a ústavný súd, rozhodli, že v referende o rodine sa nebude hlasovať o jednej zo 4 otázok. I keď to žiadalo 400 000 signatárov petície. Prezident sa obrátil na ústavný súd a ten povedal, že o registrovanom partnerstve sa hlasovať nebude. Ďalší dôležitý faktor sú nadnárodné inštitúcie. OSN, Európska únia, Rada Európy a tak ďalej. Oni sami o sebe by neboli zlé, ale nová kultúra zneužíva ich pôdu na šírenie svojej ideológie. Napríklad tak, že na pôde nadnárodnej inštitúcie sa podpíše medzinárodná zmluva a cez ňu sa nová ideológia dostane do národného zákonodarstva. A po nejakom čase to súdy posúdia takým spôsobom, o akom by sa nám nebolo prisnilo. Teda tie 2 faktory, nadnárodné inštitúcie a nadnárodné zmluvy a súdy sú previazané. Najmä z toho dôvodu som bol jeden z 5 poslancov slovenského parlamentu, ktorí hlasovali v roku 2008 proti Lisabonskej zmluve. Lebo obsahovala chartu práv, ktorú si môžu súdy vykladať, ako budú chcieť. A tak to môže byť aj s Istanbulským dohovorom. K samotnému Istanbulskému dohovoru. Ako to už bolo spomenuté, sú tam aj dobré veci. Lenže je tam aj záväzok rešpektovať pomilenú genderovú ideológiu. Každý človek sa narodí ako muž alebo žena. Obyčajne rozoznáme púhým pohľadom, kto je kto. A v zriedkavých prípadoch sa pochybnosti rozpília, keď sa dotyčný vyzlečie. A keby aj to zlyhalo, každá bunka v našom tele, každá bunka svedčí o tom, že či sme muž alebo žena. Chromozómy v bunkách sú totiž mužské alebo ženské. Táto genderová ideológia však pojmy muž a žena doslova ukradla a núti nás používať ich podľa nej. Isté, u veľmi malého počtu ľudí existuje zdravotná ťažkosť, ktorá sa odborne volá genderová dysfória, ktorá znamená, že človek má pocit, že by bol radšej tým druhým pohlavím. Genderová ideológia však doslova hovorí, že taký muž, ktorý by bol radšej ženou, je tou ženou. A naopak. Muž, ktorý tvrdí, že žena má právo používať ženské toalety alebo ženské prezliekárne a tie skutočné ženy, ktoré ho tam stretnú, musia jeho prítomnosť trpieť. Už to tu spomínal Anton Chromík. Že všetky deti v školách sa o tomto majú povinne učiť, že majú byť vedené, aby skúmali same seba, či nie sú transgender. Už neplatí to biblické, ako muža a ženu ich stvoril. To postavenie človeka na piedestal, ktorý patrí len Bohu, tým dosahuje už taký stupeň, ako keby človek bol
stvoriteľom svojej vlastnej podstaty. Muž sám sebe povie, buď žena, a je z neho žena, alebo naopak. A všetci vraj sme povinní túto vieru vyznávať. Lenže príroda sa oklamať nedá. Genderová ideológia vyzýva takýchto transgender. Podstúpte chirurgickú operáciu svojho pohlavia. Ale je nemálo svedectiev, ako tragicky končia takéto pokusy. Mnohí transgender ľudia svoje šťastie nenájdu, ani keď to urobia. Ale vrátiť sa späť tiež už nemôžu, lebo sú zmrzačení. Sú svedectvá. Aj známy prípad človeka, ktorý sa po takomto neúspešnom pokuse napokon rozhodol pre eutanáziu. A tak jednotlivé princípy novej kultúry do seba zapadli. Zavádzanie novej kultúry a tým vytláčanie náboženských hodnôt z verejného života prináša ohrozenie slobody. Predovšetkým ide o ohrozenie individuálnych slobôd. Rešpektovanie náboženských slobôd vo verejnom živote by zrejme malo znamenať, že občan vo svojom zamestnaní by nemal byť nútený do konania, ktoré je v rozpore s jeho náboženským presvedčením. Najmä keď zavedenie tých nových morálnych noriem, ktoré sú v rozpore s biblickou morálkou, prebehlo revolučnou cestou v priebehu jednej generácie. Takéto nenútenie občana ísť proti svojmu svedomiu nazývame jeho právom na výhradu vo svedomí. Spomeňme si, že zápas o výhradu vo svedomí viedol v roku 2006 k odchodu kresťansko-demokratických ministrov z druhej vlády Mikuláša Dzurindu. Zdôrazňujeme však, že ďaleko viac je potrebné právo na výhradu vo svedomí v krajinách na západ od nás. Platí, že čím ďalej na západ, tým tam je situácia horšia. Najhoršia je v anglosaských krajinách, teda vo Veľkej Británii, v Kanade a v Spojených štátoch amerických. Boj za výhradu vo svedomí sa v USA nazýva boj za náboženskú slobodu, religious liberty. Pripomeňme, že ako sa občan západu v dnešných časoch, ktoré boli nepredstaviteľné ešte len pred 20 rokmi, ako sa môže dostať doslova na okraj spoločnosti či prísť o prácu. Samozrejme, stáva sa to lekárom a zdravotníckému personálu, ktorí sa nechcú podieľať na vykonaní potratu. Môže sa vám stať, že sa len modlíte pred potratovou klinikou. Ticho, ticho sa modlíte. Ak to robíte opakovane, odsedíte si vo väzení 10 rokov. To je prípad Kanaďanky Lindy Gibbonsovej. Ďalej sú to dneska štátni úradníci, ktorí majú v popise práce vykonávať sobáše a ktorí nechcú sobášiť alebo registrovať páry rovnakého pohlavia, ktorých to vo chvíli, keď sa stali tými úradníkmi pred pár rokmi, nebolo napadlo, že raz sa to od nich bude žiadať, aby sobášili páry rovnakého pohlavia. Takíto ľudia prichádzajú o prácu. To sa deje. V jednom prípade sa dokonca úradnička ocitla na 5 dní vo väzení. Kim Davisová je jej meno. Matka 4 detí. Týka sa to všetkých malých podnikateľov, ako sú cukrári, drobní hotelieri, kvetinári, fotografi, ktorí odmietajú podieľať sa svojou prácou na sobášoch osôb rovnakého pohlavia. Zdôrazňujem, títo ľudia nemajú problém kedykoľvek obslúžiť homosexuálny pár alebo homosexuálu. Nechcú sa len podieľať na ich tzv. Sobáši, lebo ho považujú v rozpore so svojou vierou. Problém majú hotelieri, ktorí sa držia pravidla, že neprenajímajú dvojložkovú izbu nezosobášeným párom a párom rovnakého pohlavia. Všetci títo ľudia čelia žalobám, súdnym procesom, hrozbe peňažných pokút a teda hrozí im ekonomické zruinovanie. Registrované páry rovnakého pohlavia si môžu adoptovať deti,
ale manželský pár, muža a ženy, nemôže adoptovať, ak nepodpíše, že adoptované dieťa bude vychovávať v súlade s LGBT ideológiou. Konkrétne prípady z Veľkej Británie. O miesto prichádzajú sudcovia, ktorí nechcú rozhodovať kauzy, v ktorých by mali podľa zákona rozhodovať o adopcii detí párom rovnakého pohlavia. Problém majú katolícke agentúry, ktoré organizujú adopcie. Ak nechcú prideľovať deti aj takým párom, tak sú zrušené. Problém majú kresťanskí podnikatelia v USA, ktorým nový zákon o zdravotnom poistení prikazuje hradiť zamestnancom aj antikoncepciu, vrátane tej abortívnej. Mnohí sa súdia. Problémom sa stáva, keď nosíte kresťanský symbol, krížik na reťazke. Ako to bolo za komunizmu? Stávajú sa prípady, kedy kresťan príde o miesto, lebo zamestnávateľ proste také niečo zakazuje. Problém má zdravotná sestra, ktorá sa pomodlí s chorou pacientkou, so súhlasom tej pacientky. Môže byť tá sestra za to potrestaná. Nemožno už hovoriť o slobode prejavu. Vysloviť súhlas s tradičnou biblickou definíciou manželstva ako zväzku muža a ženy znamená riziko straty zamestnania. Najmä ak ste učiteľ alebo verejne známa osoba. Zatiaľ asi najprominentnejšou obeťou je svetovo známy informatik Brendan Eich. Eich sa stal v roku 2014 generálnym riaditeľom spoločnosti Mozilla. Mozilla, to je tá ikonka na počítači, keď ideme na internet. Eich vydržal v tej funkcii iba niekoľko dní, lebo LGBT lobby zistila, že v roku 2008, keď v Kalifornii prebiehalo referendum o manželstve, tak Eich s finančnou sumou niekoľko $100 podporil v kampani tú stranu, ktorá bola za tradičné manželstvo. Po niekoľkodňovej mediálnej kampani v tom 2014 proti Eichovi tento odstúpil z funkcie. Keď vyjadrite súhlas s biblickým názorom na manželstvo, považuje sa to za diskvalifikáciu pri kandidovaní na vysokú funkciu v Európskej únii, čo ukázal už v roku 2004 prípad talianského kandidáta na eurokomisára Rocca Buttiglioneho. Dalo by sa dlho pokračovať. No a samozrejme, najnovší výhonok novej kultúry, ideológia genderu tiež prináša takéto ohrozenie. Spomenuli sme prípad anglického učiteľa, ktorý dievča oslovil dievča a bol prepustený. Prípad zo amerického Seattlu. Majiteľ podniku nechcel dovoliť mužovi ísť na ženskú toaletu, tak bol žalovaný a súd ho odsúdil na vysokú ruinujúcu pokutu. Koľko je vlastne prípadov všetkých týchto typov, nevedno. Vo svojej knihe Levy prichádzajú som popísal asi stovku, ale je ich teda podstatne viacej. Dalo by sa o tomto hovoriť veľmi, veľmi dlho. Chcel by som ešte povedať o chybách, ktorým by sme sa mali vyhnúť, aby sme niektoré veci nepochopili nesprávne. Ako už bolo spomenuté, komunizmus začínal tým, že chcel pomôcť chudobným, tak to hovorili. No a teda, bolivári tí, čo boli proti komunizmu, boli proti chudobným? Samozrejme, že nie. Podobne dnes nová ideológia tvrdí, že chce pomôcť homosexuálom, alebo teda transgender ľuďom. A takisto my, keď vzdorujeme tejto ideológii, nie sme proti homosexuálom a nie sme proti transgender ľuďom. Vieme vôbec, odmeral to vlastne niekto, zistil to niekto, že čo si títo ľudia, všetci homosexuáli a všetci transgender, myslia o tejto ideológii? Veď to nikto nezrátal. Sú takí medzi nimi, ktorí podľa toho svojho sklonu aj žijú a aj schvaľujú tú ideológiu. Chcú zmenu definície manželstva a to všetko. Ale potom sú aj takí,
ktorí podľa svojho sklonu žijú, ale túto ideológiu vôbec neschvaľujú. A napokon sú tam i takí, ktorí majú ten sklon, ale to pokušenie odmietajú a žijú zdržanlivo. Veď to sú hrdinovia a tí sú na našej strane. Napríklad preto, lebo sú tiež kresťanmi. Teda treba mať na pamäti. Byť homosexuálom alebo transgender znamená niesť v živote ťažký kríž. Preto naše srdce je na ich strane. Veď aj my sme hriešnici, len naše pokušenia sú iné. My len odmietame túto ideológiu, lebo ak by sme ju neodmietli, tak týchto ľudí, ktorí ten kríž nesú, posielame na nesprávnu cestu. Čo povedať na záver? Veľkou témou je ešte ako čeliť tomuto problému. Už bolo spomenuté, čo môžeme preto urobiť. Predtým však treba spoznať, v akej dobe žijeme. A o to mi v tejto prednáške šlo. A ako sme sa sem dostali. Žijeme na Slovensku, kde situácia nie je ešte taká zlá. A môže to dopadnúť aj dobre. A to samozrejme záleží od nás.